Dičku. A to keď som si žala kúslo, vedela som, že to bude taký komunizmus. Ale už sa mi to zdá také barbinovské. Prepáč, ale ja prídem k tebe domov a rúžový celý byt a ty mi povieš, že to je moc rúžové? To mám akože čo, pobagrovať alebo čo? S vidličkou do hliny, je to normálne? Polievka na mňa pôsobí dosť riedko. Proste zoberiem do masáčok, zalem horúcou vodou a mám pripravené. Takto kritizuje od pondelka a takto na prd nám dá polievku. Vyzerá to fakt, že jak ponožkový vývar. Môžeš si vziať všetko, čo mám. Bez teba to dám a znova. Bože, ten David je taký trápny. To mäso, to bola živá katastrofa. Asi sa zadrhnem s tým. Maťu môžeme jednoznačne zaradiť do starej školy. Zo starej školy? Tak toto, ten už vážne prehnal. Není ti Ty sa prehlasil verejne, že si gej. A on s ňou chrápal kade tade a decko je